Mesto Poprad sa aj počas tejto jesene zapojilo do Európskeho týždňa mobility. Zameralo sa aj na najmenších účastníkov cestnej premávky. Nielen preto sa na dopravnom ihrisku pri základnej škole na Komenského ulici uskutočnila jazda zručnosti. Jazda zručnosti na dopravnom ihrisku bola určená pre žiakov štyroch popradských základných škôl. 24 cyklistov súťažilo v 6 členných družstvách a nebolo to len o jazdení. Sme im trošku pridali, aby to nebolo len o jazde na bicykli. K tomu samozrejme patrí aj to, aby sme vedeli, ako sa máme správať, či už na chodníkoch alebo na ceste. Takže majú aj test, čo sa týka svojich zručností dopravnej výchovy. Test obsahoval 17 otázok rôznej obtiažnosti. Odpovede sa bodovali. Bolo to celkom ľahké pre mňa. Vedel som všetko. Dúfame, že vyhráme a teším sa na to. Práve praktická časť súťaže v jazde zručnosti bola pre deti atraktívna. Organizátori si pripravili dráhu s rôznymi záľudnosťami. Kde je 9 prekážok, každý dotyk nohou alebo neprejdenie správne prekážky sa ráta penalizácia 15 sekúnd. Deti si jazdu zručnosti užívali a prekážky prekonávali viac či menej odhodlane. Podľa mňa je to naozaj super dráha. Rozmanité prekážky preverili pripravenosť mladých cyklistov. Každému prišlo ľahké a ťažké, niečo úplne iné. Musím zobrať fľašu a položiť ju na druhý stôl. A to je na tom najťažšie, bo je taký malý stôl. Doska bola najťažšia. To, že už deti vedia jazdiť na bicykli, je jedna vec, ale druhá vec je, ako ten bicykel jednak ovládať a jednak ako sa správať na či už chodníkoch alebo na cestách, aby nedošlo k žiadnym nehodám. Čiže ide naozaj aj o osvetu. V jazde zručnosti nakoniec dominovali žiaci zo základnej školy Jarnej. Najlepšími jednotlivcami sa stali Nikolas Pavličko a Michaela Minaríková.